Pana Mária nehovorila o tom, čo sa má stať ako trest. Ona hovorila o tom, čo sa deje. Čo sa už deje. A nie je to rozpoznané, pretože to, čo nám ubližuje, stále za našim chrbtom. A nevidíme to. A nevidíme to. Ona hovorila o katastrofe, ktorá sa odohráva, ktorá je v srdci hlboko zakorenená. To, čo nám ubližuje, stále za našim chrbtom. A nevidíme to. Lebo tak ako Panna Mária prišla do Litmanovej a zvolila si celkom jednoduchú drevenú chatu. Prišla a sadla si na celkom jednoduchú drevenú lavičku. A chcela hovoriť ku dvom celkom jednoduchým dievčatám. Len preto, aby im povedala, že láska je niečo celkom jednoduché. A preto nikto z nás nebude môcť povedať, že to nevedel. Krásne.